že by sa mohli postaviť nejaké cyklochodníky, lebo keď chodíme, tak vodiči väčšinou po nás strúbia, nemáme kade chodiť. Uh-huh. A kde by mohli byť tie cyklochodníky? Či tak no, po celom meste? No tak po celom meste, lebo nedá sa nikde chodiť a môže sa ľahko niekde nabúrať alebo stať úraz. Uh-huh. Tak pokiaľ sa chce bicyklovať, tak samozrejme, že sa musí naučiť rešpektovať tie pravidlá, za akých sa môže pohybovať po miestnych komunikáciách. A my priestorové parametre alebo šírkové parametre na samostatné cyklo trasy jednoducho nemáme v tomto meste. My máme veľký problém tým, že na mnohé cesty pre motorové vozidla miestne komunikácie nesplňajú šírkovými parametrami ani aby bezpečne pomaly chodili motorové vozidlá, peši a nie to ešte samostatne cyklisti. Takže neviem, ako možno naplniť túto požiadavku, ale zdá sa mi úplne nereálnejšie ako tá prvá. A ten skatepark nejaký pre tie kolobežky, ako tieto samostatné cyklotrasy. Skutočne, kto dobre pozná túto situáciu, tak mnohé riešenia aj v minulosti nepočítali s týmto. My v prvom rade musíme dobudovať hlavne sieť chodníkov v našom meste od centra do tých okrajových častí, takže my na mnohé veci aj čakáme teraz. To, čo sme už avizovali, kde by sme chceli ďalšie chodníky robiť, ale sú tam vydané platné stavebné povolenia pre ďalších vlastníkov objektov, ja neviem, za Teskom a podobne na ulici Dolnej, takže teraz tam nechceme riešiť nejaké chodníky, máme tam pripravené projekčné riešenia. Tento rok by sme chceli ten chodník pri Tubexe, pretože, alebo tá smerom na Tubex, tam by sme chceli dokončiť, ale hovorím, v prvom rade musí byť priorita dokončiť sieť chodníkov, poprepájať tie chodníky tak, aby sa cítili pomerne bezpečne na tých našich cestách, kde už sú veľmi stiesnené pomery pre samotné motorové vozidlá a nie teda pre cyklistov. Takže cyklistom odporúčam aj tomu mládencovi, nech teda používajú miestne komunikácie, nie chodníky pre peších, aj to by už jednoducho mal vedieť ako cyklista a samozrejme podľa platných predpisov o premávke na pozemných komunikáciách. Jedine toto mu môžem odkázať, pretože sa v prvom rade musíme vysporiadať s tým, čo som povedal, aby peši a chodci boli bezpeční a tí ostatní stále majú kde chodiť, len musia rešpektovať pravidlá. A teda toto je viac menej uzavreté, keďže nemáme kde. Čo sa týka chodníkov, už keď sme na reči, tak ste spomenuli, že opätovne ste spomenuli ten chodník smerom Tubex. V akom je to stave? Už ste sa dohodli? No, je tam trošku problém s verejným obstarávaním, pretože podľa platnej úpravy uchádzači môžu pomaly všetko, obstarávateľ nemôže pomaly nič, ani diktovať nejaké podmienky. A pritom my budeme znášať zodpovednosť za použitie verejných zdrojov. Jednoducho, ja keď tú zmluvu podpíšem, tak je tam na tom podpis štruktúra tohto mesta a my budeme, ako toto mesto a ja, budem zodpovedný, ako sa to bude realizovať. Takže teraz máme tam rôzne obštrukcie s uchádzačmi. Prvý odstúpil, pretože to jednoducho nebol schopný zrealizovať za tú cenu. Druhý teda nejaké iné riešenia. Nezdalo sa tam nejaké riešenie statické, celkom dobre toho oporného. Takže vlastne ešte toto sme nejak tak vyhoveli tomu zmluvnému partnerovi, viete. Takže my už sa trápime s obstarávaním v začiatku tohto roka, aby sme to mohli konečne zrealizovať. Dúfam, neviem, kedy to budete vysielať, ale budúci týždeň by sme mali posledné rokovanie so druhým úspešným uchádzačom, pretože skutočne ja už potom nevidím inú možnosť, že súťaž zrušíme a vyhlásime na novo. Toto je náš zákon o verejnom obstarávaní. Samozrejme aj teda s výkladom, ako sa má uplatňovať v praxi, takže Úrad pre verejné obstarávanie je veľmi dôsledný voči nám, voči obstarávateľom, ale voči uchádzačom pomaly nie. A kto koniec koncov nesie zodpovednosť za použitie verejných zdrojov? No my ako zmluvní partneri. Žiaden Úrad pre verejné obstarávanie. Teda akurát potom nabehne a ešte nám vyrúbi pokutu a potom sa musíme súdiť ako v predchádzacom prípade, kde súd nám musí dať za pravdu, že ten úrad
funguje tak, ako funguje. A že to, čo sme im my tvrdili 2 roky, tak sme mali pravdu. Ale jednoducho 2 roky vás nechajú, treba vám pozastavia niečo, nemôžete to zrealizovať, pokiaľ nevydá niekto nejaký záväzný nález alebo eventuálne rozsudok. Toto takto ako funguje. Ja hovorím, že tie naše centrálne úrady nájdú pomaly všade a všetko, ale len tam, kde chcú. Pretože neboli by problémy s DPH-čkami, nemali by sme tu predražené byty na Slovensku. A všetko by fungovalo, my sme už mali dávno chodník postavený. Takže no, ale dúfam, že ten budúci týždeň chcem to skončiť optimisticky po 2 rokoch dohadovania sa s niekým, s projektantami, možno že aj s firmami na vrchu, aby sme sa nejakým spôsobom dohodli. Zatiaľ teda nemám výstup, lebo 2 roky sa tiež už dohadujeme s týmito firmami, ako spolufinancovať a ako si 2 roky, ako keby to nebrali nejak tak dosť na... Čiže ono ani toto nie je doriešené? No spolufinancovať zatiaľ nie, ale ja som rozhodnutý, pretože ja a aj toto zastupiteľstvo mesta má v úcte všetkých tých ľudí, ktorí tam dochádzajú za prácu. Asi neviem tieto firmy, či sa to dostatočne uvedomujú. Takže dúfam, že urýchlia to, aby sme tento rok mohli to zrealizovať. Keď nie, tak to zrealizujeme z vlastných prostriedkov. Preto hovorím, že aj zastupiteľstvo schválilo realizáciu tejto stavby bez ohľadu na to. Jednoducho musí sa to spraviť. Až niekto zase mi bude rozprávať, že investuje veľké peniaze niekde inde a vytvára tu veľmi dobré ekonomické zázemie, tak môžem na to odpovedať len to, že 50% dochádza cez poľných, ktorých podielové dane sa platia úplne v iných obciach a my z toho, toto mesto má len z toho výdavky a zisk má z toho tí, ktorí dochádzajú sem, obce, ktorých občania dochádzajú sem a my to musíme spraviť z podielových daní týchto obyvateľov. Nám nikto iný na to neprispie. Čakal som, že tie firmy budú promptnejšie reagovať, ale tak zrejme potom sa budeme musieť aj my a zamýšľam na to, ako ďalej vytvárať priaznivé podmienky pre všetky skupiny obyvateľstva, pre zamestnancov, pre zamestnávateľov a pre obyvateľov tohto mesta.